Ahojte, vítam vás u nového videa. Toto video bude popravde trošku netradičné a dopredu neviem, či vás zaujme, pretože je úplne z iného súdku. Ale keďže milujem zvieratá akciu, našla som na Instagrame novú kaviareň, v ktorej si dáte kávu a zároveň vám spoločnosť budú robiť milé huňaté tvory a alpaky. Keďže všetky videá na tomto kanáli sú smutné, povedala som si, že vám teraz predstavím miesto, kde si môžete oddychnúť, získať pekný zážitok a trošku uľahodiť svoje duši. Toto úžasné miesto sa zrodilo v septembri v roku 2023, kedy sa do areálu dostali dve alpaky Coco a Lima. Tento rok sa ich rodinka rozrástla o dve mláďatka, a to Diega a Lunu, ktorých vidíte práve na snímkoch. Luna je akčná samica, dá patrične najavo, keď sa jej niečo nepáči, a Diego je zase typický flegmatik. Povieme si niečo o tom, čo môžete v areáli zažiť, keďže to je gro celého tohto miesta, a samozrejme to obohatíme o pár zaujímavostí o alpakách samotných. Za mňa je toto úžasné miesto na rodinný výlet a zaujímavú aktivitu. Poďme teda na to. Areál je naozaj veľký. Vedľa tejto rodinnej firmičky aj kemp, do ktorého môžete prísť s karavanom alebo využiť ich mobilné alebo menšie domčeky. Areál vás zaujme hneď, pretože je krásne čistý a udržiavaný, vidno, že sa o to naozaj ľudia radi starajú. Zatiaľ sa dá teda využiť len jedna z ponúkaných aktivít, ktoré nájdete na webe, a všetky informácie vám hodím aj do popisu, takže si ho rozhodne prečítajte. Aktivita, na ktorej sme boli my, sa volá Feed and Greet, teda nakrm a spoznaj alpaky. Celá aktivita trvá okolo hodinky a je rozdelená na dve časti. Prvá polhodina patrí venčeniu alpak, čo vidíte akurát na snímkoch, kde vám pani povie zaujímavosti o týchto zvieratách, ako sa o ne starať, aké sú, odkiaľ prišli, a dokonca vám povie, že keď bývate v dome, môžete ich chovať aj sami. Celá aktivita sa musí vopred zarezervovať cez ich rezervačný portál a je vyhradená len pre 6 ľudí v troch skupinách, a to v čase od 10. 13. a 16. Pričom keď chcete tieto mladé baby alpaky, ktoré vidíte akurát na snímkoch, tak tie sú v čase od 13. A tým, že je to pre málo ľudí, tak každý sa tej alpake povenuje, pohľadkajú, vyvenčí a pekne sa to strieda. Potom sa spolu s alpakami presunieme do polozatvorenej kaviarničky, kde na nás čaká krmivo v podobe vitamínov a trávy, kedy môžeme alpaky priamo sami krmiť a hladkať. A v cene vstupenky, ktorá momentálne činí 13 eur na osobu, máte jednu kávu a koláčik zadarmo. Čo oceňuje, majú vlastné antibakteriálne mydielka, ku káve vám dajú fajný cukrík a dokonca máte v cene aj jednu fotku na Polaroid. Okrem toho ich samozrejme môžete podporiť kúpou nejakého zaujímavého suveníru, ako je plyšák, sviečka v tvare alpaky a iné. Za mňa osobne to je úžasný výlet pre každého, pretože je naozaj skvelé, že človek žijúci v meste má takéto možnosti stretnúť tieto zaujímavé zvieratka priamo, pohľadkať ich, venovať sa im a tak ďalej. A dokonca sú ako ľudia, pretože keď sa im nevenujete vy, nevenujú sa oni vám a pôjdu jednoducho. Ešte by som spomenula, že teda keď sem prídete, na čo vás samozrejme aj pani upozorní, ale tým, že sú to zvieratka, mali by ste vedieť sa k ním patrične chovať. Štandardne majú radi hladkanie na chrbte, na hlave a na krku, ale môže sa to líšiť v závislosti od jedinca. Takisto netreba k ním pristupovať nejako rýchlo, pretože ako vidíte na snímku, niekedy proste cuknú a keď sa im motáte okolo zadných nožičiek, môžu vás kopnúť. Našťastie sa to samozrejme nestalo, ale upozorňujem vás, keby. Teraz si povieme niečo málo o alpake v skratke, aby ste teda vlastne vedeli, na čo sa to konkrétne celý čas pozeráte. Tieto zvieratá prišli zo Severnej do Južnej Ameriky a patria do rovnakej čelade ako lamy a ťavy. Možno preto vám to niekoho pripomína. Sú považované za spoločenské zvieratá, takže na ich chov nepotrebujete žiadne špeciálne povolenia. Majú len dolné zuby, preto obkuskávajú len vrchnú časť trávy, čiže vám trávnik nezničia a nemusíte sa báť, že vás uhryznú. Preto je úplne v pohodičke k ním pustiť aj deti. Na tlapkách majú vankúšiky, takže trávu neudupú, ako by mal menej bolieť. Ale teda to som neskúšala. Sú to stádovité zvieratá, takže jedna by sa nemala chovať sama, ale minimálne vo dvojici. Ich vlna je najdrahšia a najkvalitnejšia na svete. Dokonca je hypoalergénna, to znamená, že na ňu nie je nikto alergický. Je ohňovzdorná a odolná voči vode. Tieto zvieratá sa dožívajú od 20 do 25 rokov, majú stále iba jedno mláďatko a samica je tehotná väčšinou 11 až 12 mesiacov.
Ďalšou zo zaujímavostí je, že na ľudí štandardne nepľujú. Keď sú podrážené, pľujú na seba navzájom a rovnako si tak dokazujú svoju dominanciu. Majú terapeutické účinky, takže ich prítomnosť vám je rozjasný deň, preto sa často berú k chorým alebo k nejakým detičkám alebo do zariadení seniorov a tak ďalej, aby im proste spríjemnili deň a fungujú aj ako terapia, pretože je to také strašne milé zvieratko, húňate, môžete to hladkať a ako vidíte, je to naozaj vďačné. Teda by som spomenula, že zatiaľ momentálne funguje len táto Fit and Grit aktivita, ktorú som vám dopodrobne opísala pred chvíľou, ale teda firma plánuje tieto aktivity rozšíriť na čajové party s alpakami a raňajky s alpakami, takže myslím si, že si každý príde na svoje. Personál je tu veľmi milý a ochotný, naozaj vám všetko vysvetlia, môžete vidieť na snímkoch, že alpaky sú strašne milé a strašne pažravé, pretože celý čas by iba jedli. Celé prostredie je naozaj úžasne spravené, cítite sa tu veľmi proste pohodlne, môžete si to tu fotiť, robiť videjka, tým, že sú vlastne takéto milučké, tak sú úplne v pohode aj pre deti, takže si myslím, že môžete sem prísť aj na nejaký rodinný výlet so svojimi rátolesťami. Ešte by som teda na záver dodala, že je tu k dispozícii bezplatné parkovisko a takisto bezbariérový vstup. Jediné zatiaľ, ani nie že negatívum, ale na čo si dajte pozor sú tie rezervácie, pretože sú štandardne tak minimálne týždeň, dva vybukované. Takže ak by ste sem chceli ísť, tak už si teraz radšej pozrite termíny. Nebudem vám už ďalej video komentovať, radšej sa pokochajte na celú túto aktivitku, dávam do pozadia len príjemnú hudbu a teda vám prajem príjemné pozeranie. Video sa nám teda pomaličky chýli ku koncu, na záver vám dám tradične fotogaleriu. Dúfam, že vás aspoň trošku zaujalo, aj napriek tomu, že bolo úplne iné než tie predchádzajúce, ale povedala som si, že si táto kaviareň zaslúži toto video, pretože naozaj je to úžasné miesto, zažijete tu skvelý zážitok s rodinou a deťmi a personál je úplne úžasný, takže všetkými 10 odporúčam. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo aj napriek tomu, že bolo úplne iné než aké ste zvyknutí, ale myslím si, že aj to vlastne k tomu patrí. Trošku taká pozitivita a potom sa môžeme zase pustiť do opustených hotelov. A ak sa vám teda páčilo, určite ma poteší váš like, komentár, zdieľanie alebo akákoľvek iná podpora. Určite mi dajte dole do komentáru vedieť, či sa sem chystáte, po prípade, čo si o tomto celom mieste myslíte, alebo či ste už o tom minimálne počuli.
A ak by ste mali tip na nejaké miesto, kde by sme sa mali spozrieť, kľudne mi napíšte súkromnú správu na Instagram. Zatiaľ sa teda majte krásne, ďakujem naozaj za zhliadnutie a prajem krásny deň.